Obdobie zábav sa pomaly, ale isto končí. Je už tradíciou, že v poslednú sobotu pred Popolcovou stredou mestom prechádza fašiangový sprievod. Nechýbal ani tento rok. V sobotu 10. februára sa sprievod zastavil najprv u primátora mesta. Povinnosťou richtára je povoliť tento sprievod. Takže vážený pán primátor, krásne dobré ráno vám prejeme. Už sa nám ten fašiang zase kráti po roku. Prešlo to jak voda. Proto sme sem došli celý folklórny súbor Valša požádať vás a poprosiť o povolení fašangového sprúvodu miestem Holič. My vám tady všetci, jak tady stojíme, sľubujeme, že tento sprúvod v úcte, pokore a slušnosti zachováme. O tenhle pochybu ďakujem pekne a ja z vás vítam po roku na tradičnom fašangovom sprievode. Teší ma, že aj ten sprievod váš, ktorý Valša organizuje, je stále početný a zdá sa mi, že aj početnejší. Takže vítam vás u richtára na dvore. Týmto povolenie na fašiangový sprievod v Holíči v januári, respektive februári 24 udelujem. A som presvedčený, že všetky tie baráky, ktoré navštívite, tie príbytky, že vás príjmú s otvorenou náručou, že budú štedrí, áno, a že si okrem tej štedrosti aj s vami zatancujú, zaspievajú a možno aj čosi vypijú. Takže vítajte u richtára. Popri zábave nechýbalo ani občerstvenie a samozrejme bolo potreba dať nejaký ten groš, ale i mlsnému niečo na šablu. Po uvítaní a povolení z prievodu pokračoval ďalej celým mestom. Okrem zábavy mali všetci prichystané množstvo občerstvenia. Sprievod postupne pokračoval ďalej a nechýbala ani zastávka na námestí, odkiaľ zavítal do množstva ďalších domov. Tradície sú nádherné, robíme klasický štandardný pochod po meste s maskami, máme aj krojovaných, máme masky, máme tento rok viacej mladých ľudí, takže je to také krásne štandard. Slniečko vyšlo, je nádherne, tešíme sa. No a či je fašang? Náš je fašang! Zvesela chaso! Fašiangovým pochodom a následným pochovávaním basy sa končí obdobie zábav a plesov. Nasleduje obdobie pôstu, kedy sa pripravujeme na Veľkú noc. Možno niektorí z nás sú smutní, že už nebudú zábavy, ale našiel sa aj niekto, koho to potešilo. Ale poneváč tento fašang, s týmto fašankem sa začína, že smútek veľký, áno. Áno, tým pádem ja mám dovolenku, áno, ja nemusím robiť se sebia šaška. Tohtoročný fašang bol ale predsa len troška iný. Podpísalo sa na ňom chrípkové obdobie
a práve z toho dôvodu sa neuskutočnilo ani tradičné pochovávanie basy o polnoci. Avšak nič to nemení na tom, že sprievod sa skvelo vydaril, no a nezabudnime...